Hrôza, úzkosť, strach zo zlyhania, chuť odísť. Tieto pocity, o ktoré sa s nami podelili naše poslucháčky, by sme si určite vedeli priradiť k mnohým oblastiam dnešného života. To, že hovoria o materstve, by však v prvej chvíli napadlo asi len málo komu. A pritom, keď sa nad tým zamyslíme, nie je to až také nepochopiteľné. Veď čo iné tak výrazne zasiahne do života ženy ako to, keď sa stane matkou. Čo iné je tak fyzicky a psychicky náročné ako pôrod a prvé mesiace starostlivosti o dieťa. A čo iné tak zmení jej sociálny, pracovný či dokonca aj partnerský život. Preto o tom, že materstvo nie je vždy idylické obdobie ako z reklamy a naopak ako rôznorodom môže vyzerať prečo je pre mnohé matky náročné a aké pocity počas neho prežívajú a hlavne, čo im môže pomôcť, sa dnes budem rozprávať so psychologičkou, psychoterapeutkou a autorkou projektu Vzťahovo Denisou Zlevskou. Počúvate hm, podkaz internetovej linky dôvery ipčko.sk. Moje meno je Mark Franko. Tak ja ešte raz v našom podcaste vítam, aj keď na diálku psychologičku Lenisu Zlejusku. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja musím na úvod povedať, že nás čaká opäť nesmierne široká téma a zároveň mám pocit, že aj téma, ktorá je veľmi individuálna, že to, o čom sa budeme rozprávať, sa asi prejavuje u každého alebo u každej ženy, u každej matky trochu ináč. Ale keďže aj vy ste matka, Prekvapilo vás niečo na materstve? Zaskočilo vás niečo, keď ste sa stali matkou? to je taká veľmi pekná otázka a ďakujem za ňu, lebo myslím si, že naozaj odpoveď, ktorú som hľadala, som si musela nejak tak v sebe vyloviť na tak zreflektovať si ten rok a pol, ktorý vlastne máme spoločne doma Jurka. A určite, čo ma hneď prvé napadlo pri tejto otázke, bolo to, že som sa hneď v úvode svojho materstva stretla s takou svojou vlastnou zraniteľnosťou. Z tej takej zabehanej silnej ženy som sa ako keby zdala znovu takou slabou. A ako keby som nevedela niektoré veci nejak poriešiť, alebo bolo strašne veľa vecí, ktoré boli nových. A musela som sa hrozne veľa vecí učiť. A už dávno som nemala také obdobie, ako práve ten začiatok toho môjho materstva. A myslím si, že a ja som si tak prešla takým tým poporodným blues, že keď som sa tak nad tým nejak obzrela, tak som si tak našla v tom svojom osobnom príbehu také ten problém rozhodovať sa, problém prijať zodpovednosť, veľmi veľa strachov, úzkosti, že fuha, že zrazu sa mi bežné veci zdali ťažkou úlohou, alebo cítila som, že kde je tá moja seba dôvera, ktorú som mala, že kde to vyprchalo a nevedela som to nejak ani vôľovo ovplyvňovať. Hej? Takže naozaj toto bolo také niečo, čo ma veľmi prekvapilo tak v úvode, ale zároveň Myslím, že ma prekvapilo tak pozitívne to, ako pristupoval k tejto našej zmene a k tomu, že prišiel Jurko, môj manžel. A to bola veľmi veľká opora pre mňa v tom celom a naozaj on bol taký ten pilier, ktorý myslím, že veľa vecí zachránil alebo veľa vecí ustal alebo ktorý som sa ja mohla oprieť. A ešte jedna vec ma určite prekvapila, to bolo dojčenie. <laughs> to som sa vždy tak smiala, že viete tie také pekné obrázky o tom, že mamička drží bábetko a dojčí ho, hej, a všetci sú strašne z toho šťastní a podobne. Tak keď som videla vtedy, keď som teda začala dojčiť tieto obrázky, tak som úplne hromžila, lebo teda rozbehnúť laktáciu u nás bolo celkom akože riadna veľká úloha. A teraz sme sa s tým dosť natrápili, takže to ma tak naučilo táto téma hľadať pomoc, alebo požiadať vôbec o pomoc, alebo hľadať teda nejaké také externé riešenia, nielen uja google alebo alebo <laughs> nejaké iné formy, proste kamošky a podobne. Takže toto boli také moje prekvapenia. Mm -hmm. Spomenuli ste slovo blues. My už sme sa s týmto slovom stretli v podcaste o pôrodoch, kde sme vlastne prebrali z pohľadu psychologicky celý ten priebeh tehotenstva a pôrodu, ale dotkli sme sa už vlastne aj tých pojmov ako baby blues, popôrodná depresia alebo popôrodná psychóza. Keď to spojím s tým úvodom, teda s tým, čo nám naozaj je to odvážne mamičky naše posluchačky napísali, ako oni prežívali svoje materstvo a úprimne napísali o hrôze, úzkosti, strachu, zo zlyhania. Toto všetko, dá sa to pripísať na vrúb len týmto javom, týmto akoby hormonálnym výkyvom, týmto akoby psychologickým kategóriám, alebo to, čo čerstvé mamičky zažívajú, je o mnoho komplexnejšia situácia teda čo všetko tam akoby sa zrazu zmení, keď sa žena stane matkou? Vy ste to tak aj trochu načrtol, že naozaj je to taká nová situácia, v ktorej sa ocitá mamina, ale zároveň aj ten ocino alebo celá rodina. A vždy s novou situáciou idú ako keby ruka v ruke nové výzvy. A niekedy, ak je tých víziev príliš veľa na meter štvorcový, tak môže to byť naozaj veľmi zaťažujúce a potrebujeme ako keby hľadať nové zdroje, nové možnosti, nové riešenia. Takže myslím si, že materstvo nie je ako keby, ako ste tak už, ako keby to bol niečo, nejaký problém alebo čosi takéto. Ja si skôr naozaj myslím, že materstvo je ako keby príležitosť posunúť sa niekam ďalej. Že ten uhol pohľadu na to materstvo samotnej maminy, ale aj celej rodiny je veľmi kľúčový. Čiže ten taký postoj voči tomu celému pretože ak sa pozeráme na to iba ako na nejakú tú idylku, tak to nás môže celkom akože prekvapiť tá realita <laughs> toho plačúceho uzlička. A zároveň, keď sa na to ideme pozerať iba z toho hľadiska, že sú tam nejaké také teda blbé nálady, výkyvy nálad, hormonálne zmeny, alebo naozaj rôzne spektrum emócií, ktoré mamina zažíva, tak tu sa trošku dotýkame takých tých tém, ako ste spomenuli, to baby blues, poporodná depresia, psychóza a podobne, ktoré sú už trošku, ako keby smerujeme k tým takým klinickým e, obrazom, ktoré súvisia najmä teda s hormonálnymi zmenami, ale zároveň aj s tým, ak mamina predtým mala nejaké e, psychické ťažkosti a podobne, že oni sa môžu prehlbiť práve stavom po pôrode. A je veľmi dôležité, aby ak to pretrváva dlhšiu dobu, tieto všetky pocity alebo tieto výkyvy a podobne, alebo rôzne také ťažkosti s nadvezovaním vzťahu k bábetku alebo niekedy až halucinácia a podobné veci, ak to pretrváva, tak naozaj ako nehľadať vyníka alebo nehľadať, že jeda, prečo sa to deje alebo čokoľvek, ale vyslovne iba hľadať pomoc. To je to také dôležité zajsť k lekárovi a toto sú naozaj riešiteľné všetky tieto veci, takže nie je dôvod sa zbytočne tým trápiť a kontaminovať to máte touto vecou príliš. Mm -hmm. Ale možno tá otázka je pri tom, že ako to rozpoznať? Alebo takto, tie duševné ťažkosti, duševné ochorenia, duševné problémy majú v sebe tú zákernosť, že ten človek, ktorý nimi trpí, ich nevie často že, Vlastne, že toto je nejaká, nechcem povedať rovno diagnóza, ale teda, že to je záležitosť pre odborníka mm -hmm. a skôr sa s tým snaží popasovať sám, lebo to vníma ako zlyhanie, že sa necíti tak, ako by očakával, alebo ako si myslí, že by mal sa cítiť, ako to vidí u iných ľudí. Možno tuto je tá úloha toho okolia, tej mamičky, že aby si začali, aby akoby tak strážili trošku. Čo si možno tak akoby najviac všímať, že toto už je naozaj to klinické? Uh -huh. To, čo chcem povedať, je napríklad to, že až 80% žien zažije si to baby blues. Hej? Uh -huh. Že to nie je niečo zriedkavé, pretože naozaj nástup dojčenia, zmena toho hormonálneho profilu skutočne ovplyvňuje emócie, ovplyvňuje naše prežívanie a podobne. To, čo je kľúčové, je pozerať sa na to, ako dlho to trvá. Ak je to viac ako 2-3 týždne, tak toto už je niečo, čo je potrebné ako keby aspoň skonzultovať. Veľkú úlohu v tomto hrá hlavne okolie tej maminy, pretože ono má väčší odstup ako keby od tej situácie, od toho prežívania, takže byť tak nastavený na tú spätnú väzbu alebo citlivo osloviť vlastne možnosť, možno vyhľadať odbornú pomoc a podobne je veľmi kľúčové. Čiže naozaj nenechať to zbytočne ako keby dlho, dlho doznievať alebo že naozaj je to zbytočná záťaž, ktorú si na seba berieme, ak to neriešime včas. Čiže keď do tých, ja neviem, dvoch, troch týždňov, štyroch, hej, stále pretrvávajú tie výkyvy nálad, alebo pretrváva taká možno až niekedy nechuť k tomu materstvu alebo problém s nadviazovaným vzťahu s tým bábetkom, že ako keby nemám chuť sa o ani starať, ako keby nemám pocit, že je vôbec moje, alebo že veľakrát sa ženy zbytočne obvinujú za toto, že jeda, ja to tak necítim, že teraz nie som úplne že šťastná alebo čokoľvek. A namiesto toho obvinenia by bolo oveľa užitočnejšie naozaj vyhľadať pomoc odbornú. Totiž to je vec biológie, že to nie je o tom, že je niekto zlý a dobrý človek, kto ochorie. Ej, to nemá nič s morálkou, nemá nič s kvalitou človeka, ale je to vyslovene o tom, že nastali určité zmeny a ten organizmus je veľmi individuálny a vyrovnáva sa s nimi veľmi rôzne. Keď opomenieme vlastne túto kategóriu, naozaj oblasti, kde môže byť potrebný až zásah odborníkov, či už psychológov alebo psychiatrov, psychoterapeutov, a tá psychika matky by je taká, že v tej zdravej norme, teda bez tých akože moc výrazných výkyvov, ale tak ani u týchto matiek to vlastne nemusí znamenať, že to materstvo je úplne radostná záležitosť od rána do večera budíme sa s úsmevom, zaspávame s úsmevom. <laughs> Myslím, že nikto z nás nie je taký happy. V tom osobnom živote nie je to ešte v materstve, hej, že, že naozaj k materstvu patrí široké spektrum emócií. To nie je len o tom dojatí z toho bábetka, alebo o tom, že teda jej dá, to je krásne, že my ho tu máme a bude tu navždy a podobne. Je úplne prirodzené, že sa stretáme s mnohými novými vecami. To znamená, že sme vydesení, že máme teda pocit, že ty kokšu, že ja toto neviem vyriešiť. Hej? Teraz hľadáme nejaké riešenia a zrazu sa nám z monitora proste na nás ženie alebo z mobilu tisíc vecí, ako by som to mohla vyriešiť a ja neviem ako. Hej? Že naozaj tieto pocity alebo tieto situácie patria k tomu materstvu a nie sú vôbec ničím výnimočným, pretože keď sa nám narodí bábo, my mu chceme to najlepšie a keď chcete to najlepšie, tak do toho dávate hrozne veľa energie a tým pádom sa stretávate aj s mnohými vecami, ktoré skutočne sú ako keby nadmieru toho bežného života. Čiže naozaj sa pozerať na materstvo iba z toho uhlu pohľadu tých krásnych fotiek romantických, tak to je veľmi taký redukovaný pohľad to nazvať. A máte nejakú teóriu, prečo to tak je? Prečo? Samozrejme, ono to je aj v iných oblastiach nášho života, že, že ľudia sa chcú prezentovať cez tie sociálne siete, akoby len v tom dobrom, v tom pozitívnom uh, svetle. Ale naozaj o tom materstve veľmi málo, už teraz sa to trochu lepší, ale naozaj takých tých, nechcem povedať negatívnych, ale takých tých realistických pohľadov na materstvo sa ešte stále ukazuje v tých médiách alebo na sociálnych sieťach veľmi málo. Prečo máme potrebu si tak idealizovať to materstvo? Máte na to nejakú teóriu, že prečo by to takto mohlo byť? Viete, materstvo je špecifické podľa mňa v tom, že my nedokážeme to bábetko ovplyvniť tak, ako sami seba. To znamená, že nutne sa dostávame do situácií, kedy môžeme vyznieť blbo. Kedy zlyhávame, kedy proste nám napríklad vybuchneme, alebo kedy skutočne ostaneme bezradne a nevieme zareagovať na to vzdorovité bábo, alebo proste na to dieťa, ktoré naozaj práve sa hodilo o zem kvôli nejakému lízatku, alebo čomu si. A to vplyvňuje vlastne to, ako nás vidia iní ľudia. A keď na to máme postavené naše vlastné sebahodnotenie, že ja musím vyzerať stále proste cool, tak sa dostávame do toho takého, tá cena o dobrú matku, hej. Mhm. alebo najlepšiu matku na svete a podobne. A ktorá sa podľa mňa začína od toho, že ako dieťa vyzerá, až po to, že ako koľko kružkov mu dáme, až končí to možno tým, že ako úžasne sa naše dieťa správa a vždy nás posluchá a podobne. Toto zrkadlenie v tej spoločnosti je skôr na škodu, než na ten ako keby úžitok vôbec mami, ale aj dieťaťa. Čiže byť v takomto realistickom, obyčajnom každodennom hej, nastavení, a si myslím, že je oveľa užitočnejšie, než pozerať sa, čo si iní myslia, čo iní uvidia, keď ja takto zareagujem, alebo moje dieťa nezareaguje, tak ako by malo. A podobne, to sú skôr veci, ako keby také kamene, ktoré si na seba válame a zbytočne a ťažia a zneslobodňujú byť mm -hmm. tým, kým sme. Rozumiem, čo chcete povedať. Zároveň mi tak stále bliká v hlave, že dobre sa to hovorí, ale o mnoho ťažšie sa to asi vykonáva, lebo... Ja teda deti nemám a teraz si hovorím však áno, nedávať si žiadne nároky, ale úplne si viem predstaviť vlastne tú možnosť, že ako náhle by to dieťa prišlo na svet, že v momente sa takoby taká tá moja citlivosť na to vlastné zlyhanie alebo akoby by star cestu starostlivosť o to dieťa akoby naštartuje do takých obrátok, že sa môžem dostať do až takých akoby tých prehnaných očakávaní od seba, alebo od dieťaťa, alebo vôbec akoby tie prehnané mm. úzkostlivosti na čokoľvek, ako možno z toho von, akoby, že nájsť si tú takú tú vlastnú cestu, alebo poviem to teraz zlúpo, že možno žiť s pocitom, že nie som dobrý rodič, teda čo ešte pre tú matku, ktoré sú vždycky tak akoby vnímané, ešte akoby zodpovednejšie za to dieťa, môže byť ešte náročnejšie, že Poľaviť na tých nárokoch, na seba, na to dieťa a vlastne tým pádom, keď to preženiem teraz, že skázeť mu život alebo vzdať sa vlastne tej snahy o to najlepšie. Že dá sa to nejako ako by nájsť taký stred vlastne v tom, že áno, že snažiť sa nezanedbať, ale zároveň prijať aj tú vlastnú nedokonalosť. Keď sa ma pýtali, čo som sa prvé naučila, keď sa narodil Jurko, ja som napovedala, že naučila som sa znovu zlyhávať. A toto bolo asi to, čo ma aj desilo, aj zároveň ma posúvalo vpred. Že naozaj vytvoriť, alebo mať sám k sebe taký postoj, že je materstvo alebo rodičovstvo, je také dobrodružstvo, kedy spoznávam seba a to dieťa, mi príde ako oveľa užitočnejší postoj, než teda táto súťaž o cenu najlepšej matky. Ja som sa začala naozaj pozerať na to materstvo ako na čo si čo ma môže mnoho vecí naučiť a čo nejde podľa nejakých šablón. A už len uh, tento postoj veľmi prinesol veľké oslobodenie od mnohých nárokov. Klásť na seba alebo na to dieťa nejaké schémy, ako by to malo byť, znamená vlastne niekam sa zaradiť na silu. A to, čo je asi najdôležitejšie, je skôr ako keby reflektovať, kto sme v tom celom, kto je to moje dieťa, a hľadať si také svoje vlastné chodničky. Pretože vždy, keď sa ide ako keby proti srsti, tak to vyvoláva skôr negatívne pocity alebo negatívne reakcie. Čiže taká naozaj vnímanie tej jedinečnosti mojej ako maminy a, a toho dieťaťa si myslím, že je veľmi kľúčové. A to, čo je ešte také veľmi, veľmi, fajn a to som si aj tak úplne vedomé urobila vo svojom živote, je to, že potrebovala som spomaliť na to, aby som dokázala vnímať seba a to dieťa naše. To znamená, potrebovala som keby zaradiť úplne nižšiu rýchlosť, pretože v tej rýchlosti, v ktorej som žila predtým, sa nedalo vnímať toľko drobností, ktoré som potrebovala. Čiže robiť možno menej krokov vpred, ale robiť ich vedome, bolo vždy užitočnejšie, alebo je vždy užitočnejšie, ako utekať za niečím. Skôr je ako keby lepšie vytvárať niečo, než za niečím utekať. A mm -hmm. z hľadiska možno nejakej teórie, psychológie aký veľký vplyv, alebo tak ako si to tí rodičia možno akoby tak predstavujú, že naozaj keď sa o tie deti budú starať naozaj nejakým akoby tôkladne, tak od narodenia a dávať mu to najlepšie, že potom to zákonite povedie k tomu ich úspechu alebo vôbec akoby šťastiu v živote. Jo, keby to takto bolo. Majú práve rodičia tento vplyv a nielen v tom dobrom, že keď mu budú púšťať Mozarta už v bruchu, tak vlastne z neho bude genius potom, ale vlastne aj v tom zlom, že či keď sa niečo zanedbá, či to má zákonite taký fatálny vplyv, na život toho dieťaťa, alebo je tam akási istá rezerva, alebo odolnosť aj na také tie drobné prešlapy toho rodiča? Myslím si, že odolnosť na drobné prešlapy určite existuje. Ja som často dostávala od rodičov, s ktorými som robila poradenstvo, takúto otázku, že keď urobím toto, tak čo keď to dieťa budem traumatizovať alebo podobne, hej, že teda naozaj urobím nejakú psychickú újmu. Väčšinou sa toto pýtajú, alebo týmto starostia rodičia, ktorí tým deťom dávajú hrozne veľa. Čiže myslím si, že vôbec není nutné dávať túto otázku. Čo vnímam ako veľmi kľúčové v rodičovstve je blízkosť. To si myslím, že to je niečo, čo je ťažko nahraditeľné, pretože blízkosť vytvára vlastne vzťah. A vzťah je ten základ úplne celého vlastne rodičovstva alebo aj cieľom celého toho rodičovstva. Mhm. Pretože na vzťahu sa dá stavať, či už v puberte alebo neskôr. Hej, že to je to naozaj veľmi kľúčové. Čiže najväčšiu energiu si myslím, že je veľmi dôležité vložiť do blízkosti, do budovania blízkosti, do dotykov, do toho času s tým dieťaťom, do úplne jednoduchých každodenných vecí, že tu sa nebajme, že musíme navštíviť také miesto, taký výlet, taký krúžok, také neviem čo. Nie, blízko znamená spoločné stolovanie, blízko znamená dovoliť dieťaťu skúšať veci, blízko znamená dať otázku na miesto rýchleho príkazu, blízko znamená ako keby od malička viesť deti k spolupráci, blízko znamená mať trpezlivosť, keď to dieťa sa učí liať vodu z pohárika do pohárika. Toto je to, čo sa asi nedá nahradiť, alebo čo ja vnímam naozaj ako kľúčové v tom plnom ránom štádiu detstva. Uh, uh, a keď sa ešte pristavím pri jednej takej poučke, ktorú som počul, že netreba byť dokonalou matkou alebo rodičom a stačí byť dosť dobrým rodičom, dosť dobrou matkou, opäť bliká mi v hlave taký pocit, no, že ale ako zľaviť vlastne ako z tých nárokov, ako žiť vlastne s tým pocitom, že to človek do toho nedal 100%, že ono sa to ľahšie robí akoby naopak, že najprv dám tých 100% alebo aj 120% a keď už nevládem, tak potom si poviem, tak asi už dosť. No ale to nie je tá ochrana pred tým vyčerpaním, čo by asi táto poučka mala znamenať, hej, že nechať tam nejakú tú rezervu pre seba. Dá sa aj nejako naučiť byť len dosť dobrý, netestovať to až na tej hranici tej únavy a toho vyčerpania. Mne už aj slovo alebo slovné spojenie byť dosť dobrý závania takým výkonom. Uh -huh. Ja si myslím, že materstvo naozaj nie je o behu za nejakou cenou, alebo teda o nejakom dávaní výkonu, hoci teda mateřstvo je výkon, hej, že naozaj dávate veľmi veľa energie a tak ďalej do detí a tak ďalej, ale ja si myslím, že stačí byť rodičom, že nemusím byť dosť dobrý, najlepší, neviem aký, ale naozaj stačí byť, aby tam ten rodič bol prítomný, pretože niekedy aj tie predstavy dosť dobrý, najlepší, neviem aký, nás ako keby odtrhajú od reality, odtrhajú nás od toho dieťaťa. Ja si myslím, že v mnohom nás deti samotné vedú, len stačí ako keby pozerať a spoznávať. Preto hovorím, že máte z o spoznávaní seba a dieťaťa, pretože nie je to o tom v tom tesaní do toho dieťaťa, alebo o tom, že doňho dávame nejaké predstavy. Podstatné je ako keby objavovať a na to potrebujeme ako keby si vyčleniť čas a energiu. A samozrejme mať na seba také tie nároky toho, že všetko potrebujem objaviť, všetky talenty rozvíjať a neviem čo. To je nereálne, že naozaj všetky tieto extremistické nejaké pohľady alebo snahy sú skôr kontraproduktívne, pretože tým strácame ten kontakt s tým dieťaťom. Čiže máte je veľa o takej každodennosti. <laughs> Že to sú naozaj veci, ktoré nemusia byť neviem aké veľké, úžasné a bombastické, ale je to naozaj o tom dennodennom byti spolu. To ste veľmi pekne mi nahrali na otázku. Ja som sa rozprával s jednou čerstvou mamičkou, teda už je to pol roka, čiže vlastne už si prešla nejakými tými rôznymi obdobiami trošku a hovorila akoby o tej naozaj tej každodennosti, ale v zmysle, že to je naozaj, že každodenná rutina, únava stále dokola to isté a že stále je vyčerpaná. Naozaj, že je to náročné. Možno Viete, ja si myslím, že materstvo nás musí aj baviť. No, aj toto je a, tá otázka. To, že... to, je dôležité, že to není iba kopec ako keby rutinných povinností a podobne. Ja vždy hovorím, že áno, je to všedné, je to rutinné, ale čo si do toho dňa môžeš dať, aby ťa to bavilo. Že je to aj také kreativite a o tom, že teda neviem, pôjdeme na prechádzku, možno stále na to isté miesto, ale dnes spojeme na zmrzku. Alebo dám si ju len ja, ako mamina, hej, tú zmrzku alebo kávu, lebo ja si urobím niečo pekné pre seba a zažijeme tým niečo pekné, pekné spoločne. Že skutočne akože vnášať do toho materstva tie drobné radosti, vedomé, je kľúčové, lebo materstvo nás má aj baviť. To nie je iba o tom takej tej robote a starostlivosti a bátie sa o deti alebo neviem, týchto veciach, ale naozaj máme možnosť si to robiť krajším, vedome, proste cieľene vnášať do toho proste tie radosti, ktoré nás bavia. Čiže ja si myslím, že materstvo nie je len obeta, že matka sa obetuje pre dieťa. Mhm. Ja si myslím, že materstvo je o tom, že ako by sme mohli byť tak spolu, aby nám bolo dobre. Ale mnohým matkám sa to akoby nedarí, lebo ich stále zväzuje akýsi strach. Akoby aj možno, že nemajú odvahu ísť samé vonku s dieťaťom, alebo si neveria, ako možno prekonať, alebo nemyslieť iba na tie negatíva a vlastne pracovať, vedieť si nájsť ten čas pre seba, vedieť nejako zreflektovať tú únavu, alebo proste nájsť taký nejaký správny balans v tom. To, čo je asi veľmi dôležité, je dávať si také realistické ciele pre seba viete, že bojím sa ísť, ja neviem, a čo je úplne prirodzené ináč, hej, že máte doma maličké bábetko a máte ísť nakúpiť. Hej. Predtým ste to robili ľavo zadnou, ale teraz máte ten uzlíček v tom vajíčku a máte ísť autom nakúpiť a teraz neviete, či sa vám to rozreve v, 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 tom obchode alebo čo budem robiť ak. Hej. A naozaj, že takýchto vecí vám naskočí v hlave 20 čo by mohlo byť, ak by bolo, keby bolo. A veľmi fajn je, naozaj vedieť, že čoho sa bojím, alebo čo sa obávam a čo sú také možno malininké kroky, ktoré dnes to spravím o takto lepšie, potom na budúce to skúsim, a to teraz urobím ako keby ďalší krok smerom ďalej, že naozaj neklasí na seba ten nárok toho, že všetko bude tak ako predtým. Proste tak budem fičať, tak budem proste makať, tak bude vyzerať moja domácnosť, tak bude vyzerať môj vzťah s partnerom, manželom, hej. Nie, nie, nie. Že naozaj tá zmena je veľká, a to, čo je fajn, je vidieť, že čo potrebujem ako momentálne zvládnuť a byť k sebe láskavý. Že okej, dnes to nám o takto lepšie, zajtra o takto lepšie a podobne. Že naozaj tie také realistické, splniteľné ciele sú veľmi kľúčové v tomto celom. Mm -hmm. Pre mnohé matky je akoby aj veľmi náročné prijať alebo zvládnuť takú zmenu. Zvlášť keď možno mali nejakú úspešnú kariéru alebo nejaký, nazvime to, bohatý spoločenský život alebo vôbec a zrazu akoby sú ukotvené doma v tej rutine, v tej každodennosti. Ako sa možno vyrovnať s týmto, vlastne s tou zmenou takej tej možno aj spoločenskej role alebo aj s tým, že ten sociálny kontakt je zrazu o mnoho obmedzenejší a vôbec akoby ten život, ktoré tie matky žili predtým je aspoň na chvíľu preč. Materstvo je vlastne ako keby život vo fázach, to nazvime. Čiže každý ten kúsok, toho bytia s tým bábetkom, ako to dieťatko rastie, tak má svoje špecifika, také nejaké fázy. Častokrát ako keby mentálne stratíme v tom, že máme pocit, že takto to bude stále. Stále bude toľko plakať, stále sa bude toľko dojčiť, nemôžem sa od neho pohnúť ani na meter. Alebo proste naozaj takéto rôzne veci, až vás to tak nejako zomelie, že fú, že toto ja nedám, ak toto bude stále takto. Ale to, čo je veľmi dôležité, je uvedomiť si, že bábo rastie, zreje, aj my ako mami zrejme rastieme. To znamená, že toto sú všetko iba fázy. A fáza pominie a príde ďalšia fáza a ďalšia a ďalšia. Čiže nebudú veci takto navždy. A je to jednak pozvanie k tomu, ako keby vychutnať si tú fázu, neutekať z nej hneď preč, ale zároveň je to aj také oslobodenie, že takto to nebude vždy. Teraz sa, je taký veľmi taký nepriaznivý fenomén, ktorý žijú maminy, jednak aj tým, že teda mali sme tu lockdowny a podobne, ale zároveň aj to, že vlastne veľmi žijeme tak izolovane, že taký tá komunitná podpora je hrozne maličká. Hej, že napríklad veľmi málo je takých kvalitných materských centier, alebo naozaj, že tá starostlivosť aj o tie maminy alebo o deti, taká, kde naozaj môžu tak spočinuť tie mami, je veľmi slabá. A tým, že mnohí sme presťahovaní do satelitov alebo do iných miest, babky, detkovia ešte stále pracujú a, a podobne, že skutočne často sa ocitá tá mamina veľmi veľa sama. A aj tá samota dokáže veľmi prevalcovať, aj oslabiť tú mamu, lebo nemá sa s kým možno hneď poradiť, alebo nemá, nemá kde ako keby načerpať takéto povzbudenie, hej, že neboj, to bude dobré. Niekedy aj toto úplne pomôže, hej, alebo niekto vám povie, to je len fáza, to bude lepšie, hej, že toto často maminy nemajú a mnohé to riešia buď tým spôsobom, že teda se sociálne siete napríklad sa kontaktujú alebo hľadajú si niekoho na kočikovanie alebo len tak na ihrisku z niekoho oslovia a podobne, že, že je veľmi fajn ako keby tak vyliesť z toho svojho nejakého bunkru, v ktorom sme a kontaktovať sa s inými ľuďmi, lebo zistíme, že nie sme v tom sami. Že mnohí majú rôzne pocity v tom materstve. Že naozaj to nie je len prechádzka rúžovou záhradou. Čiže také overenie si, že či tie pocity, ktoré prežívame sú normálne. Normálne, presne tak. Keď ste hovorili o tej samote, tá izolovanosť nie je len tá fyzická, že sme ďaleko od tých starých rodičov, ale možno niečo aj taká mentálna, že si, aspoň táto generácia rodičov, možno to je len taký môj dojem, prechádza takou obrodou, naozaj začínajú čerpať tie informácie o výchove detí z odborných zdrojov a tým pádom zavrhujú, akoby alebo aspoň čiatočne zavrhujú tú výchovu svojich rodičov. A tým pádom sa akoby nevedia ani úplne zorientovať v tom, že ako to dieťa vychovávať, že na koho sa spolahnúť bez takého akoby skepticizmu, bez takého akoby takej neustálej kontroly, že či je toto to správne. Ako možno sa vyrovnať vlastne s týmto, že kde čerpať informácie alebo možno či ten skepticizmus vlastne nie je aj na mieste. Len to je akoby strašne náročné byť stále akoby v strehu, či to, čo skúšam, táto metóda že či je to správne. Uh, myslím si, že tých výchovných prístupov je naozaj veľmi veľa okolo nás a je tak ako keby badám možno medzi nimi určite také prieniky. Ja neviem, práca s hranicami alebo práca s emóciami z dieťaťa a ja neviem, byť rodičom znamená aj starať sa o seba, nielen o dieťa. Hej, ako keby tie sú tam nejaké také prelínajúce sa veci, ktoré si myslím, že sú veľmi užitočné. V tom nespočetnom množstve informácií sa nedá orientovať, by som povedala. To, čo je možné, je vybrať si nejaký štýl a ísť. Lebo neustále ako keby čekovať, že či toto je to najlepšie, to najsprávnejšie a podobne. Ja si myslím, že aj z tých výchovných štýlov si vlastne vyberáme určité rámce, ktoré aj tak dávame do tej našej reality a vytvárame si taký nejaký svoj štýl. To, čo je kľúčové, je reflektovať, čo robím. Nerobiť veci ako keby len tak automaticky, že to nejak tak beží samo, hej, alebo som na vlne svojich emócií a teda idem, ako to beží. Ale skôr naozaj reflektovať alebo robiť určité kroky, čo najvedomejšie. Nie vždy sa to dá, ale v mnohom sa to dá. Čiže toto je asi veľmi dôležité. A čo sa týka tých generačných stretov, ktoré mm -hmm. ste trošku tak načrtol, Áno, je to tak, ja to tiež tak badám, že staršia generácia, možno taká tá komunistická, ja tomu hovorím, mali jednu knižku, ktorá sa volala Naše dieťa a všetci vychovávali podľa tejto knižky Naše dieťa alebo sa vychovávalo tak, ako to akože u nás bývalo v rodine zvykom. A tým, že teraz žijeme takú tú inú, modernejšiu dobu, alebo naozaj dobu, ktorá pracuje s informáciami, tak sa môžeme a zostávame sa do konfliktov s tými inými generáciami. Či už ohľadne cukru, ohľadne toho, ako dieťa obliekame, čo mu obúvame. Hej, že to je strašne veľa možností, ktoré či mu vysvetľujem a prečo mu stále vysvetľujem a prečo mu jednu nešuchnem a podobne, že naozaj týchto momentov je tam strašne veľa, ale myslím, že dôležité je hovoriť aj tej druhej generácii, prečo robím veci tak, ako robím. A ak sú uši na počúvanie, tak verím, že môže dojsť k nejakému prieniku. A ak tie uši na počúvanie nie sú, tak potom asi ten kontakt naozaj ako keby nájsť nejaký prienik, ako by mohol fungovať, aby obe strany boli ako tak OK. Mať taký ten obraz tej rodiny, ktorá proste je úplne podporujúca a vnímajúca a chápajúca, to je skôr zriedkavé momentálne než to byť vás výkomnou. Uh -huh. A to je akoby ďalší taký moment, že keď hovoríme v spoločnosti o deťoch, o výchove, tak akoby to zbudzovalo naozaj že až také výrazne vášne, že veľmi málo dochádza k tým prienikom, k takej tolerancii, rôznorodosti názorov, že skôr tie strany idú za ten svoj smer, lebo ten jediný je správny. Nie, že by to nebolo aj v iných oblastiach života, ale no veď. možno čo pre tú spoločnosť to dieťa znamená? Prečo sa možno každý tak montuje do výchovy a hneď, ako keď to poviem takto hlúpo, a hneď začne rozprávať, ako by to robil on a ako to mal on a ako je to podľa neho správne a čo vlastne možno tiež dosť znervozňujúce pre mamičky, keď veľakrát ktokoľvek vlastne začne akoby rozdávať takéto rady na počkanie. Áno, no tieto nevyžiadané rady sú všade okolo nás. A presne, ak si to povedal, myslím, že to netýka len témy rodičovstva, materstva, ale je to tak nejako presiaknuté okolo v tej našej spoločnosti. Nemám na to úplne presnú nejakú odpoveď. Myslím si, že to je skôr apel pre nás všetkých dookola, že je asi užitočnejšie viac počúvať ako rozprávať a viac sa pýtať a hľadať porozumenie, než teda mudrovať všetkým možným ľuďom do výchovy a dnes som akorát bola na výlete s Jurkom a tiež tam bola taká mamina a mala dokonca adoptované dve decka a mi tak hovorila, že no, že také je to ťažké, že oni sú takí iní a že tá výchova je úplne iná než môjho vlastného dieťaťa. A veľakrát sa stretávala s tým, že si pripadala až tak blbo proste, keď napríklad zakričala na nich alebo musela im dať oveľa pevnejšie a prísnejšie hranice než možno tým svojim vlastným deťom a tak. A naozaj sa tým trápila a bolo mi to tak aj ľúto, že, že tak rýchlo vlastne odsúdime, posúdime a ani nevieme kontext života alebo proste toho celého. My sme sa pred nahrávaním rozprávali aj o tzv. vyhorení Matiek. Viem si asi predstaviť, že to presne vzniká z tohto nejakého mixu pretlaku informácií, tej každodennej námahy, nedostatku spánku a podobne. Môžeme naozaj hovoriť o vyhorení, alebo je to len taká nejaká únava. A áno, čo s tým vlastne, ako sa dostať z toho vyhorenia na materskej. V rozdiel medzi tou únavou a vyhorením je ja asi v tom, ako že keď sa vyspíte a ste celkom v pohode potom, versus keď sa vyspíte a stále ste OK. Že vyhorenie naozaj ako keby je taký dlhodobý stav takého veľkého psychického a fyzického vyčerpania a veľmi súvisí s tým, ako efektívne sa človek vyrovnáva so stresom. A áno, materstvo je tiež aj stres ináč. A mnohé veci sú naozaj stresové. Či už pre nejaké množstvo povinností, ktoré máme, alebo keď dieťa je choré, alebo proste naozaj kopec maličkostí, ktoré potrebujeme stihnúť, vybaviť, urobiť a tak ďalej. Čiže dostávame sa do toho takého tlaku alebo do stresových situácií, Avšak sú maminy, ktoré ako keby žijú v tom strese neustále a majú na seba tak veľmi vysokú látku, že si ako keby nedoprajú ani trošku nejakého oddychu alebo nejakého pokoja alebo takého nejakého času iba pre seba. A vtedy naozaj to je to nesprávne, ako keby vyrovnávanie sa so stresom a dospejú do takého vyčerpania úplného, kedy už strácajú ako chuť vôbec mať tie deti, vychovávať ich, byť s nimi, lezu im na nervy, proste hej, sú zrazu strašne zo všetkého podráždené. Aj sami to tak vidia, že aj, až im je to blbé, hej, ale proste nevedia inak. Toto sú naozaj také znaky, ktoré ak dlhodobo pretrvávajú, tak sa môže tá mamina akoby potýkať práve s tým vyhorením aj v materstve. Že nie je to mm. iba vec manažerských pozícií. Jasné. No a ako z toho von potom v práci, presne v manažerských pozíciách, buď zmeníme prácu, alebo ideme na sabatikál, ale toto v materstve nie je úplne možné odísť od dieťaťa na pol roka. Tak čo sa dá robiť vlastne v takejto situácii? Ja si myslím, že dôležité je prevencia tohto celého a to je taký ten apel na to, aby si tie mami našli trošku času aj na seba, možno na nejaký šport alebo kávičku s niekým a podobne, lebo veľakrát tie maminy sami majú na seba tak vysoký nárok, že ja musím byť stále s tým dieťaťom, že až si same sebe nedoprajú. Naozaj že to sú také až úzkosti, že čo ten manžel bude s tým dieťaťom robiť, veď on ho nevie ani len prebaliť, nevie mu dať jesť a podobne. Čiže prevenciou je naozaj to, aby mama bola zastupiteľná. Že mama je síce veľmi dôležitá v živote dieťaťa, ale môže byť zastupiteľná. Čiže ak je tam manžel, partner, proste niekto, kto môže vedieť to, čo vie ona, tak je to výborné od začiatku, začiatku toho malého, malinkého bábetka, ktorý si prinesieme domov, aby sme naozaj mali toho niekoho, kto vie robiť tak veci ako ja, ako tá mamina aby potom, keď potrebuje ísť napríklad niekam sama, alebo proste potrebuje nejaký čas na seba, tak ten druhý, komu ho dá do rúk, nebol z toho vydesený a ona potom z toho vydesená, ale naozaj, že mohla v kúde niekomu zveriť na pár možno niekedy, niekedy na 30 minút z počiatku, hej, to bábo, aby mohla trošku nájsť nejaký čas na seba. Viete, v tom úvode toho materstva čas na seba znamená čas na sprchu alebo čas na to, že sa najem alebo čas na to, že ja neviem si v klude s niekým zatelefonujem že to není také teraz že ja si idem na pol dňa, na veľné a podobne, ale aj toto sú len fázy, hej? že čas na seba znamená vôbec mať sa v merku, mať samého seba ako niekoho, kto je dôležitý okolo sa treba postarať, takže toto je taká veľmi dôležitá prevencia toho celého a keď už človek do toho naozaj padne, že ho to zomele a sú niekedy aj také okolnosti, že keď ja neviem, je veľa zdravotných komplikácií alebo partnerské problémy a tak, že sú okolnosti, ktoré naozaj ako keby sa stanú a ten príbeh ide smerom teda k vyhoreniu alebo k takému vyčerpaniu veľkému. Treba hľadať pomoc, treba hľadať podporu, sprevádzanie, hej, nebyť v tom sám. To je veľmi kľúčové. Skutočne tých mamin je, je veľmi veľa, ktoré si uvedomili, že byť v tom sám je iba zbytočne ďalšia komplikácia v živote. Čiže aj to je starostlivosť o seba, keď niekoho môžem osloviť, alebo hľadám teda nejakú podporu pre seba samú. Mhm. Spomínali ste aj taký že šport, alebo takú nejakú akože, pohybovú aktivitu a mne napadlo, že pre veľa matiek a možno presne, keď už je po tom pol roku, alebo v takom, že akože, už to najakutnejšie tak, tak opadne, ich to začne ťahať späť možno do tej práce, alebo vôbec akoby, že nechcú zaháľať. Teda vlastne ten čas pre seba chcú stráviť nejako aktívne, ale každý aktívny čas je svojím spôsobom vyčerpávajúci. Prečo matky majú pocit, že musia stále niečo robiť, že nemôžu byť len matkami na plný úvezok, ale mali by nejako neustrnúť, mali by sa opäť začať buď venovať tej práci, kariére, alebo sa aspoň stále vzdelávať a vlastne robiť aktivity, ktoré nie, že by boli samé o sebe zlé, ale otázka je, že či sú naozaj tak oddychové alebo vedia tak dodať tých síl, ako možno niektoré iné, také tie pasívnejšie, lenivejšie aktivity. To, čo ja vnímam v tejto téme, ktorú ste tak nejako načrtol, za veľmi dôležité je žiť taký pestrofarebný život. Že tomu vyhoreniu alebo prevencii vyhorenia pomáha to, keď narúšame také stereotypy, v ktorých bežíme či už to môže byť presne, ak spomínate, vzdelávaním, športom, alebo ja neviem, niekto začne šiť, niekto začne piec, hej, že, že rôzne také aktivity, ja to vnímam, že mami na materskej robia krásne veci a že tým sa dotýkajú aj samej seba práve tým, že niečo tvoria a podobne, že sú to úžasné veci, ktoré dokážu vytvoriť a niekedy až sa tak divím, že čo, že po troch deťoch toto ako dokážete? A je to veľa o tom, že práve ich to relaxuje, práve je to niečo, čo ich vytrhne z toho nedodenného plienky, variť, upratovať vonku a tak ďalej. Hej. A to sú užitočné veci. Výborné. A ja tak nerada posudzujem, že toto je tá správna aktivita, mm -hmm. nesprávna aktivita. Ja si myslím, že to, čo nám ten lakmusový papierik, ktorý v tom celom je, je naše vnútra, naše telo ono nám dáva veľa ako keby tých impulzov naspäť, že kde sú tie naše hranice, čo je teraz pre nás OK a čo nie. Keď ja neviem, človek ide do fyzických aktivít a to telo mu dáva stopku, že nevládzem, proste je to na mňa veľa, treba počúvať to svoje telo alebo ja neviem, idem zrazu do veľkej spoločnosti, alebo sa začnem pracovať s nejakými klientami a podobne a ja cítim, že fúha, že ďalší človek, tak mňa to už zabije. Tak toto sú naozaj tie veci, ktoré my potrebujeme reflektovať a samo telo nám dáva späť tie signály, že toto je teraz fajn a toto už je za hranicou. Takže nie je dobrá a lepšia, nedobrá aktivita ako skôr, že reflektujme to, čo je pre nás príjemné to je to dôležité. Robiť si dobre, vnášať do toho svojho života niečo, čo je príjemné pre nás, ako pre dospelákov. A keď sa ešte pristavím pri takých negatívnejších oblastiach, Jedna z takých vecí, ktorá nám tiež prišla vlastne na tie sociálne siete od mamičky, že prekvapilo ma, aké ťažké je nájsť cestu k vlastnému dieťaťu. Toto je tiež fakt, ktorý sa tak objavuje v tých výpovediach Matiek, že nie sú úplne od prvej chvíle stotožnené s tým, že sú matky. A zároveň akoby tam presne od prvej chvíle nie je akoby pocit toho vzťahu k dieťaťu. Tá očakávaná láska sa nedostavuje akože hneď. Aký má toto priebeh? Je to v poriadku, keď to možno príde aj o pol roka? Alebo ako sa to vlastne môže tiež v tých fázach meniť. Tam akože dávam iba takú poznámku na Margo, že pozor teda na tie momenty tej poporodnej depresie a psychózy, hej, že teda, aby sme mali tam možno takéto ucho nastavené, ale keď sa odoberiem smerom k tomu nášmu bežnému, čo žijeme, tak každý sme iný aj v tom, ako vytvárame vzťahy. Niekto je taký, že fú a hneď proste je najlepší kamarát s niekým, hej. A niekto je zase taký, že potrebuje čas, potrebuje spoznávanie, že naozaj potrebuje ako keby inakším spôsobom nadvezuje vzťahy. A toto je aj s dieťaťom, že niekto sa na prvý pohľad zamiluje do toho bábetka, niekto proste potrebuje naozaj pozorovať, spoznávať, mať viac zážitkov, hej, dotykov, že skutočne cez tie dotyky telo, nehu, cez tú dennú starostlivosť, tým, že sa nám vyplavuje oxytocín a podobne, to je hormón, ktorý vytvára vzťahy alebo základ takých tých vzťahov. Takže my vlastne ako keby sa stávame rodičmi. Áno, na papieri na tom rodnom liste je to tam už napísané hneď, hej, ale my naozaj nadobúdame to vnútorné presvedčenie, že som mama aj, alebo som oco. Toto je niečo, čo sa deje v čase. Čiže opäť ako keby dať si na seba ten nárok, že jeda som mnou niečo nie je v poriadku, pretože ja to teraz takto necítim, ako to má tá vedla. Tak to je skôr naozaj ako keby si tým škodíme, než si pomáhame. Každý sme iný a treba si v tom dať slobodu. Pretože už je napríklad tak ako, že fajn, lebo sme tehotné. To znamená, že ten vzťah k dieťaťu sa vytvára už aj cez to tehotenstvo a podobne cez ten pôrod. To šestu nedel je veľmi také intenzívne obdobie, ale zase opäť môžu nastať zdravotné komplikácie, či už bábetka alebo maminy. A to sú také momenty, kedy sme radi, že žijeme, keď to mám tak povedať, a ešte dať si na seba ako keby ďalší tlak, že ja teraz musím neviem, čo cítiť, lebo tak je to napísané niekde na webe alebo niekde som to čítal na Modrom Koňovi, tak to je zbytočné, hej, že je to skôr naozaj kontraproduktívne. Pozrieť sa na to materstvo ako na niečo, že sa stávam, čiže je to proces, je oveľa oslobodzujúcejšie, než pozrieť sa na to ako staticky, že takto to má byť. Hej, a keď si spomeniem, je taký známy film aj kniha, Kramerová versus Kramer, ktorá pojednáva o tom, že matka tú svoju rolu materstva neprijala a opustila tú rodinu. Je aj toto reálne, alebo ako, prečo sa možno stane takéto niečo, že naozaj sa matka nestotožní napriek tomu, aspoň teda podľa toho filmového príbehu, to bolo dieťa narodené v manželstve a vlastne v láske, ale nedošlo tam akoby k tomu prepojeniu tej matky a dieťaťa. Môže to dojsť až do takéhoto extrému, aj keď asi viem si predstaviť, že veľmi raritnom, ale Môže sa to stať? Je to veľmi raritné a skôr je to asi spájené naozaj s takouto patológiou už, čo sa týka vlastne budovania si vzťahu alebo vytvárania vzťahov. Nie je to nejaký mainstream alebo niečo, s čím sa stretávame skutočne, že na každom rohu alebo podobne. Sú to také skôr smutné príbehy, ale môžu sa stať. Ďalšia vec, ktorá mi to napadá, že sú rôzne okolnosti, že, ktoré v tých životných príbehoch skutočne môžu nastať. Čiže veľmi ťažko sa to ako keby hodnotí alebo nejak sa na to kriticky pozerá alebo podobne. Áno, môže sa to stať. To je asi to, čo k tomu môžem povedať. Viem to ľúto vždy, keď sa to stane, ale niekedy sa to stáva. Mm -hmm. Ďalšou takou ojedinelou záležitosťou, ale tiež rovnako smutnou, sú možno naozaj tie negatívne vyústenia, možno toho vyhorenia alebo tej únavy alebo nedostatku podpory okolia alebo možno aj nejaké iné patológie a to možno v pokuse matky o samovraždu, alebo vy ste mi vraveli o seba poškodzovaní, že aj tu sa to môže dostať. Ešte som si spomenul aj na alkoholizmus matiek, že naozaj to napätie, tú únavu a ten stres začnú regulovať práve alkoholom, ako to zvládať so stratégiou, až to môže teda dospieť až do štádia závislosti opäť, ako sa tomu vyhnúť, aby sme sa nerostali až do tohto extrému, alebo chce to naozaj akoby špecifické okolnosti, aby to dospelo až sem, alebo je to niečo, čo možno treba mať tiež tak trošku v merku? Myslím si, že vôbec na to netreba nejaké špeciálne okolnosti, že to nie je niečo, čo je raritné. To až také raritné nie je. Stáva sa to. Často taký ten obraz na pozadí je to, že mamina prežívala alebo prežíva rôzne emócie, ktoré ako keby oddeluje od toho materstva. Čiže napríklad, ja neviem, hnevám sa na dieťa alebo hnevám sa na seba a ak tieto veci máme v rovine, že toto ja nemôžem cítiť, tak častokrát takú tú agresiu, ktorú mám, ktorá je teda, že fuj, agresia, že toto určite to nepatrí do materstva, to nebláznite, toto nemôžem ja cítiť. Ten hnev, tak ho často obrátia proti sebe. Ako vlastne sami začnú pracovať s tým, že oni sú tým vynikom, alebo oni sú ten chybný článok v tom nejakom procese, alebo v tom nejakom príbehu. A tým pádom, či už siahajú po niečom, čo im zmierni tieto pocity, ako napríklad alkohol, drogy a podobne alebo to môže byť aj kilo čokolády, hej? že to naozaj že to nemusí byť len o, o niečom takom nedostupnom alebo menej dostupnom, alebo teda niekedy si siahajú ako smerom k seba poškodzovaniu alebo seba trestaniu a tým tak ako keby <laughs> riešia situáciu v úvodzovkách. Naozaj veľmi dôležité je vnímať to, že k materstvu patria rôzne pocity, že to nie je iba o tom, že sme v siedmom nebi. A je veľmi dôležité mať niekoho, s kým môžeme o tom hovoriť, že ja cítim takéto šialenstvo proste, keď ja neviem, sa deje toto a toto, keď ma neposlucha, keď to neviem zvládať a podobne. A často to súvisia aj s tým, že máme na seba taký ten nárok alebo ten taký perfekcionizmus, ja by som to mala dať. Správna matka toto dáva. A keď sa ešte k tomu nejak tak dobre porovnáme s niekým v našom okolí, a to väčšinou si vieme teda vytipovať z toho okolia, kto je ten lepší ako my kto to tak lepšie zvláda ako my a podobne tak tým si iba vlastne tak pohoršujeme a, a skomplikujeme tú našu vnútornú situáciu a svoje psychické prežívanie a niektoré maminy majú tendenciu ísť teda smerom k tomu, čo ste spomínal. A v prípade, že naozaj mamina už má tie pocity takého až tej seba deštrukcie tak je fajn už vyhľadať odbornú pomoc. Že niekedy totiž emócie nás dokážu tak veľmi prevalcovať, že strácame kontakt s realitou a zdajú sa nám tieto extréme riešenia ako najlepšie, ktoré máme. Ale keby sme neboli v tom extréme, tak by sme to tak nikdy neriešili. Ale ak nás teda toto častejšie napadá, je fajn kontaktovať naozaj odbornú pomoc a, a nehovoriť si, že to je divné, nenormálne, nemôžem. Hej, áno, stáva sa to a vtedy potrebujeme tú podporu a pomoc. Tak poďme možno k tým odporúčaniem, radám alebo tej správnej prevencii, ako správne zachytiť tie veci, ktoré nie sú úplne v poriadku, alebo ako bolo tiež v tých správach, ktoré nám prišli spomenuté, že ako nestratiť samú seba, že ako nejakým spôsobom neustále vnímať samú seba vlastne v tom celom procese, tie svoje potreby, ako si možno vypýtať tú pomoc, čo môže robiť tá matka a zároveň aj jej okolie, to najbližšie okolie, partner napríklad, aká by mala byť jeho úloha v tom celom? Partner je veľmi kľúčová osoba. Naozaj veľmi dôležitá, pretože väčšinou je to taký ten najbližší náš človek, ktorý nás pozná, poznal nás predtým, pozná nás teda, vidí tú našu každodennosť. Takže jeho aktívna podpora, pomoc úplne s obyčajnými bežnými vecami denného spolužitia, od toho, že ten partner uprace večer kuchyňu alebo vyniesie smeti alebo povysáva, že to sú tak obrovské veci, ktoré pomôžu a mamina sa cíti naozaj, že to nie je na to celé iba sama, hej, že nepadá to všetko na hlavu, že takéto drobné, drobná pomoc, alebo ja by som skôr povedala, nerada používam že partner pomáha. Ja si skôr myslím, že partner sa spolu podiela že nie je to len spolupodielanie sa na tom, ako bábo vzniká, ale aj spolupodielanie na tom, ako ho vychovať, alebo ako sa o ňom postarať, ako tá rola otca je nezastupiteľná. To nie je niečo, čo proste nastupuje od 5 rokov vyššie, alebo odkedy to dieťa vie rozprávať, alebo podobne. Ale tie vzťahy sa vytvárajú skutočne od tých prvých momentov. Takže byť aktívny ako partner, alebo keď nie je partner, možno niekto z rodičov, alebo aj priateľ, priateľka. Hej, to sú veľmi dôležití ľudia, ktorých Prítomnosť v tom živote tej mamy je, je veľmi, veľmi k duhu. Uh -huh. A ako nestratiť samú seba, ako možno si tak akoby nájsť takú tú vlastnú cestu, nestať sa tou možno matkou, ani nie že na plný úvezok, ale akoby naozaj, že len, že plní tá matka potreby toho dieťaťa alebo tých detí a toho okolia, tých predstav, tých všetkých okolo, ako by mala matka vyzerať a čo by mala všetko robiť, ako možno sa tak správne akože obrniť voči tým okolitým tlakom a užívať si ten svoj spôsob? My žijeme vlastne v životy, ktoré sú viac rolové. Čiže rola maminy je vlastne iba jednou z rolí, ktoré bežne žijeme. Je tam aj rola ja, čo je veľmi také fajn, je vnímať aj sam seba, alebo to nestratiť sám seba znamená vnímať sa viac rolovo. Ja znamená, že ja som mama, ja som ja, ja som manželka, ja som kamoška, ja som dcéra, ja som sestra. A pozerať sa na svoj život naozaj takto viac rolovo znamená, že ten život je oveľa pestrejší a naplnenejší, než len ja som mama, ja som mama. Čiže to je aj veľká prevencia voči vyhoreniu, je investovať svoju energiu aj do iných rolí, než len do tej jednej, ktorou som sa stala. To, čo je ešte dôležité, je uvedomiť si, že tá rola mami je čosi nové. To znamená, že tomu sa budem učiť. A že to nie je niečo, čo ja mám mať zmáknuté. Tak ako keď nastúpi do práce, tak ne neočakávate, že bude z vás expert. Ale že tak po tých 5, 7, 10 rokoch sa stanete expert. A tak je to nejak aj s tým materstvom, že naozaj stávame sa expertmi na tie naše deti tými rokmi, ktoré do nich investujeme. Čiže neočakávame od seba, že narodí sa a som expert na moje dieťa. Mm, tak to nie je. A sú nejaké špecifika toho materstva, napríklad keď sa nejedná o prvé dieťa, o ktorom sme sa teraz skôr rozprávali? Ale keď napríklad už je tých detí viacej, sú tam nejaké výzvy, ktoré prinášajú vlastne až tie ďalšie deti? Mm, určite áno, každé dieťa je výzva, si myslím, lebo nikdy dieťa nie je rovnaké a nie sú jeho reakcie a potreby rovnaké. Takže byť mama k dieťaťu číslo jedna je úplne niečo iné ako tomu druhému dieťaťu. Aj toto je také fajn si tak uvedomiť, že každé dieťa sú dieťa to ďalšie dobrodružstvo, do ktorého sa dostávame. A určite pri druhom deťati tá logistika a, a všetko je veľmi náročné zvládnuť ďalšieho súrodenca a opäť akože nájsť si čas popri dvoch deťoch na seba a podobne. Je to čosi iné a čosi ďalšie, ale nechcem tým povedať, že je to len o nejakých komplikáciách. Poznam mnohé rodiny, ktoré majú veľa detí, aj 6, 4, hej, že a naozaj tým, že deti sú zapojené aktívne do toho rodinného života, že to nie je, že ja som pre vás mama, rovná sa všetko robím, ale sme tu spolu a naozaj je to naša rodina, to znamená každý chvíľku ťahá pilku, tak toto je to niečo, čo môžeme našim deťom odovzdať, a čo potrebujeme aj pre seba ako mami, aby teda sa dialo v našich rodinách. Takže ja tak veľmi apelujem, ak je to možné, zapájať deti čím skôr do toho rodinného diania, to, aby ten partner bol súčasťou toho celého, že to nie je ako iba nejaký na okraji človek, ktorý chodí zarábať peniaze alebo čosi, ale to jeho bytie je naozaj nezastupiteľné v tom celom. Uh -huh, uh -huh. No a úplne na záver, lebo neviem, či sme úplne spravili reklamu materstvu a Rodičovstvu. <laughs> Ja dúfam, že áno. A myslím si, že hej. Ale vráťme sa opäť k tej vašej osobnej skúsenosti, že čo je práve na tom materstve pekné? Že čo je to, prečo vlastne sa oplatí mať tie deti? Prečo je to krásne? Prečo je to krásne? Je veľmi veľa krásnych momentov, ktoré deti prinášajú do života každé to obdobie naozaj má také svoje špecifika. Keď je to malé bábetko, tak iba tak pozeráte, že fuha, že práve sa otočilo, práve sa posadilo. Že naozaj sú to také milníky, ktorých sa človek teší. Že ja mám pocit, že deti prinášajú také každodenné radosti do života, pokiaľ sme teda na ne citliví a vnímaví. A ja nášho na Jurka napríklad vnímam ako takého super parťaka na hociaké výlety a podobne, že ja som veľmi rada, že tak akože chodíme často ve takže je to veľmi príjemné byť s ním. A to, čo je krásne, je vnímať, ako on vidí svet. A mňa to veľa obohacuje, pozerať sa, že čo si on práve všimol, alebo ako reaguje emočne na ľudí, alebo na situácie, že je to pre mňa také osvieženie. A čo je ešte také akože super podľa mňa je to, že môžeme deťom ukazovať svet. Že môžeme im ukazovať naozaj, že ako ho vidíme z tej našej perspektívy. Pretože teda do nášho sveta sa rodia a to sprevádzanie detí týmto svetom je plom čarokrásne. Pani Zlevská, veľmi pekne ďakujem za tieto slova, ďakujem za váš čas a za to, že ste sa podelili s nami aj o vaše súkromné zážitky a hlavne aj tie odborné informácie. Ďakujem veľmi pekne. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi cťou rozprávať a, a, zdravím všetky maminy a ocinov a želám nám naozaj, že aby sa nám páčilo to stávanie sa maminami a ocinami. A ja chcem na záver ešte raz veľmi pekne poďakovať všetkým mamičkám, ktoré sa s nami naozaj otvorene podelili o svoje pocity a skúsenosti a zároveň pripomenúť, že ani vy nemusíte zostávať vo svojich ťažkostiach samé a sami a môžete sa obrátiť na našich odborníkov a odborníčky na linke dôvery ip.sk, na krízovej linke pomoci alebo na dobrej linke 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Pomáhajúci podcast HM pre vás obsahovo a technicky pripravuje dokumentarista Marek Franko s pomocou a odborným dohľadom psychológov Mareka Madrálenky Nemcovej a špeciálnej pedagogičky Zuzany Juránekovej. Nájsť a počúvať ho môžete pomocou podcastových aplikácií či na webe alebo YouTube kanály ipečka. Komunikovať s nami a spolu podielať sa na tvorbe nášho podcastu môžete pomocou sociálnych sietí Facebook a Instagram a ak by ste chceli finančne podporiť vznik odborného a pomáhajúceho obsahu, využiť môžete platformy Patreon alebo Darujme. Všetky potrebné odkazy nájdete v popise tohto dielu. Ďakujeme za to, že nás počúvate a za akúkoľvek vašu pomoc, ktorá nám pomáha pomáhať. Teším sa na vás pri ďalšom dieli a dovtedy nezostávajte sami.